Čaute. V tomto videu si ukážeme, ako poskladáme Rubikovú kocku. Tak poďme na to. No ja si ju idem najprv zamiešať. Kocku máme zamiešanú a prvý krok je k posklade urobiť si biely kríž. Tu by mal zvládnuť z vás každý, nemal by to byť pre vás problém. Tak si urobíme biely kríž. Dobre, biely kríž máme. Sústredíme sa iba na ten biely kríž. Na tieto ostatné kocky sa nepozeráme, akože netrápia nás, ale toto nás trápi. Keď biely kríž máme, druhý krok je, jak poskladať Rubikovú kocku, si zarovnať stredy. A to tak, že keď tu je červená, aj tu musí byť červeno-biela kocečka. Čo nám teraz vyšlo aj tu, keď je tu modrý stred, tak aj tu musí byť modro-biela kocečka pri modrej. Ale tu nám to nevyšlo. Tak tu ani tuto. A tu urobíme pár ťahov, aby nám oranžová bola s oranžovou bielou a zelená bola s zelenou bielou. Ale keď už mi tu vznikli tieto páry modré, my si ich presunieme na hornú plochu. Vidíme, biela pri žltej. Nezničili sme si tu ako keby našu vežičku, lebo my budeme pohýbať s touto stenou. Ale ešte tu máme hotovú vežičku, červená na červenej. My zase si ju presunieme hore pri žltú. Ale tu už vidíme, že zelený stred a oranžovo-biela kocička. Ale zelený, tu musí byť zelená, zeleno-biela a my ju tu nemáme. Tak proste zeleno-biela je tu, pohneme stranou a máme vežičku zelená so zelenou. Pohneme zase hore k žltému stredu a už posledný iba oranžový. Oranžový stred je tiež ľahko urobíme, tu musí byť oranžovo-bielý, hľadáme, kde je tá oranžová biela, tu je oranžová biela. Pohneme, máme hotovú vežičku, oranžová s oranžovou, oranžový stred s oranžovou kocičkou, pohneme dvakrát hore, máme pri žltej. Vznikol nám ako keby kvet. Teraz zase urobíme biely kríž, dvakrát dole posunieme na bielu. Biely kríž máme, ale aj stredy zarovnané. Zelená so zelenou, oranžová s oranžovou, modrá s modrou a červená s červenou. Ukážeme si ešte jeden príklad. Takže najprv si urobíme biely kríž. Žiadny problém by to pre vás nemalo byť. Môžeme si to biele kocečky. Dobre, biely kríž máme, vidíme. Tieto kocky nás teraz nezaujímajú, ale biely kríž. Keď biely kríž máme, druhý krok je urobiť si tieto stredy ako oranžový stred, tak tu musí byť oranžovo-biela kocečka. Keď tu je modrá, tak modro-biela. Keď tu je červená, tak červeno-biela. A keď tu je zelená, tak zeleno-biela. Začnem najprv touto, to je jedno ako začnete, ale napríklad zelená. Tu musí byť zeleno-biela kocečka. Tak si ju nájdem, kde je. Tu je zeleno-biela. Pohneme si s ňou. Zelená so zelenou. Vznikla vežička ako keby. O dva ťahy ju posunieme hore k žltému stredu. A zelenú máme vyriešenú. Ideme na ďalšie. Oranžová. Tu musí byť oranžovo-biela. Oranžový stred, oranžovo-biela. Kvôli tomu. Takže, my tu už máme oranžovo-bielu. Dáme si oranžovú. Oranžová vežička. O dva ťahy k žltému stredu. Máme, vidíte. Modrá. Tu nie, že sa pomýlite, lebo modrá podľa vás môže byť, ale tu nie je biela. To si nemôžete pomýliť. Tu musí byť pod modrou biela. Takže hľadáme, kde je modrá. Tu. Modro-biela. Takže si pohneme k modrému stredu. Máme modrý stred, modro-bielo kocečku. Pohneme o dvakrát hore. Tu už nám predtým vzniklo tá červená, on som si ju teraz rozbil. Kde ju nájdem, tu je červeno-biela. Vežičku máme, červená s červenou, červeno-biela. Je dole biela, je. Pohneme o dva hore k žltému stredu. Vznikol nám taký ako keby kvet. A teraz nič iné, len urobiť zase biely kríž. A to zase, že všetko dáme
o 2 ťahy dole k bielemu stredu. Bielý kríž máme urobený, ale aj stredy. Červený s červeným, zelený so zeleným, oranžový s oranžovým a modrý s modrým. Ak toto už je pre vás ľahké, tak ostatné by nemal byť žiadnym problém, len hlavne pochopiť ten základ, ten začiatok tej Rubikovej kocky. V ďalšom kroku sa budeme snažiť poskladať rohy bielej farby a tým dokončíme celú prvú vrstvu Rubikovej kocky. A budeme to robiť tak, že napríklad máme tu, že bielu, modrú, červenú. Modrá, červená, biela. Dáme si ju medzi, my máme, ale vy si ju dajte medzi, hociakú farbu. Ale tu sa nastal prípad, že biela, modrá, červená, dáme si ju medzi tie farby, čo máme. Ak biela kúka na mňa a potrí sem do tohto miesta, táto kocka biela kúka na mňa, ja ju dám preč z toho miesta, kde patrí, že preč z medzi, lebo ja budem s touto stranou hýbať. Tak keby bola tu, a by som si ju dal do inej strany, by som si s ňou pohol, by už tu nebola, tak to nemôžem. Ale keď kúka takto na mňa a je medzi tými farbami, kde som si ju dal, ja ju dám do opačnej strany, lebo s touto stranou budem hýbať, keď patrí sem. Tu, keď patrí. A ja dám, vysuniem ju a zasuniem tú bielu. Ako keby za sebe dám to medzi. Aj keď som to mal vysunuté, a zasuniem ju. A mám ju. To isté urobím tu. Príklad. Dám medzi modrú, oranžovú a bielu. Biela, zelená, oranžová. Dal som to medzi tie farby. Zase vidím, že ona patrí sem, že budem s touto hýbať, s touto stranou. Tak si ju dám preč, aby som si s ňou nepohol. Vidím, že ona furtuje. Takže ja ju vysuniem a zasuniem. Chápete? Ešte jeden príklad si taký dáme. Napríklad. Oranžová, zelená, oranžová, modrá, biela. Dáme si ju medzi oranžovú, modrú a bielu. Zase sme si ju dali medzi tie farby. Biela kúka na mňa. A vidím, že zase patrí sem tá kocečka, tak budem zase s touto hýbať. Tak nemôžem ju dať do prava, lebo tu ostala, by som si s ňou zase pohol. Tak ju musím dať doľava. Teraz si s ňou nepohnem. Teraz pohnem túto stranu, lebo ona bola medzi oranžovou, modrou a bielou. Je tam medzi. Vidím, biela kúka na mňa, dám ju preč, lebo budem pohnúť s touto stranou. Vysuniem ju a zasuniem. Ako keby dám zase tú kocečku medzi tie farby. Kúkam teraz, že medzi tie stredy tu dám. A zasuniem ju. Druhý prípad sa môže stať, že je to zrkadlová situácia, že dám medzi napríklad túto kocečku zelenú, oranžovú, bielu, dám medzi týmito farbami, ale biela není tu. Tak nemôžem pohnúť s touto stranou, ale vidím, že biela kúka na mňa. Vždycky biela musí kúkať na nás. Keď tu biela kúka, ale ona vždycky teraz kúkala túto, ale my ju máme teraz túto. Tak keď vidím, že mám ju medzi, a budem pohňať touto stranou, lebo ona patrí tu. Keď je medzi a biela kúka z tejto strany na mňa, ja ju dám doprava. Aby som si ju nepoškodil, keď to vysuniem. A zase vložím. To isté, len teraz prehodím inde tú kocičku. Teraz urobím to isté s oranžovou, modrou, bielou. Biela není tu, takže nemôžem vysúvať touto. Ale biela je tu. Budem vysúvať touto, lebo je medzi a patrí sem. Budem vysúvať touto, aby som to vložil, aby som si ju nepoškodil, dám ju doprava, vtedy sme ju dávali doľava v tom prvom kroku, vysuniem, vložím a zasuniem. Uala, mám ju. Teraz takýto prípad, červeno, zeleno, biela, medzi, vidím, že tu nie je biela, ale môže byť tu, čo ju je. Dám ju doprava, aby som si ju nepoškodil, vidím, že patrí sem, ja ju vysuniem, zasuniem a mám, vložím. A takto budeme riešiť tie prípady z druhého prípadu. Tretí prípad, ktorý sa môže stať, je, že biela je hore pri žltom strede. A to robíme jednoducho. Dáme si napríklad táto, že biela, červená, modrá, dáme si medzi tými farbami zase modrá, červená, biela je medzi a patrí sem. Keď biela je pri žltom strede a kúka
na mňa z hora, z tej kocky, ja ju vysuniem, dvakrát pretočím a zasuniem. Vidím, že už je normálne, že už je na týchto stranách, ale není hore. Tak dám si ju medzi modrú, červenú a bielu a teraz kúkam, že tu není biela, ale tu je. Vidím, že patrí sem, budem pohýňať s touto stranou, tak ju musím dať mimo, aby som si ju nepohol, ale vidím, že ona je furt tu. Vysuniem, dám ako keby zase medzi modrú, červenú a bielu a zasuniem. Mám ju. Štvrtý prípad, ktorý sa môže stať, že biela je dole, že na správnom mieste len zle otočená. To urobíme jednoducho. My tu ako keby postihnutú kocičku vysunieme, dvakrát pretočíme a zasunieme. Vidím, že biela kúka zase hore pri žltom strede, že není po bokoch, ale je hore. Tak to robím jednoducho, dám si medzi tie farby, oranžová, modrá, biela. Biela je hore, vysuniem, dvakrát pretočím, zasuniem. Biela je dole, na týchto stenách. Dám tu zase medzi, oranžovú, modrú, bielu, vidím, že tu není tá biela, ale je tu. Biela kocička vždycky musí kúkať na mňa, keď ju idem vložiť. Vidím, biela kúka na mňa, budem pohľadať s touto stranou, lebo ona patrí sem. Tu patrí. Tak dám ju preč, lebo budem pohľadať s touto stenou, aby som ju tam vložil. A toto bol štvrtý prípad. Teraz si to ukážeme na normálnom príklade. Takže máme biely kríž aj stredy a ideme urobiť prvé poschodie ako keby Rubikové kocky. No. A napríklad začneme touto napríklad. Červená, zelená, biela dáme medzi. Červenú, zelenú, bielu, čo teraz máme, ale vy nemusíte, tak to dajte. A ja červená, zelená, biela, dám som si to medzi teraz. Tu biela není, ale je tu. Vidím, že pohyniem s touto stenou, lebo patrí sem. Ja ju dám preč z toho miesta, ktoré pohnem. Ja to vysuniem, vložím, zasuniem. Teraz ďalšia. Biela, oranžová, modrá, dám biela, oranžová, modrá. A teraz, keď ju mám medzi tými farbami, vidím, že biela kúka z tejto strany, nie z tejto. Ani z hora nekúka, ale kúka z tejto strany. A keď biela kúka tuto, vidím, že ona patrí sem. Nemôžem ju pohnúť z tejto strany, lebo to by, keby som vysunul, sa mi dá desi inde. Ale keď kúka takto, ja ju musím dať preč, lebo budem pohýňať s touto stranou. Ja ju vysuniem, vložím, zasuniem. Teraz ďalšia. Je tuto. Dáme medzi červenú, modrú a bielu. Vidím, že zase je tuto biela kocečka. Není tuto, ale tuto. Není ani hore, ale je tuto. Dám medzi tie farby. Vidím, že budem pohýňať s touto stranou, lebo patrí sem. Ja ju dám preč, aby som ju nedal inde. Ja ju vysuniem. Zase ako keby urobím, že dám medzi tie farby a dám dole. A posledný prípad, že sa nám ako keby stakla. Že je tam dobre, ale zle otočená. To proste vysuniem, dvakrát otočím, zasuniem. Dám si ju medzi tie farby, vidím, že tuto není biela, ale je teraz tu. Vidím, že keď ju mám medzi týmito farbami, že budem pohýňať s touto stenou. Tak ju musím dať preč. Vidím ju, ale tu vždycky. Ja ju vysuniem, tú stenu, zasuniem a vložím. A mám. A dokončili sme prvé poschodie Rubikovej kocky. V ďalšom kroku budeme vkladať rany a tým dokončíme prvé dve vrstvy. A to budeme riešiť tak, že napríklad táto modrá a červená. Nájdeme si, kde je modrá a červená, tu je. Patrí sem tá kocička. My ju máme ale tuto hore. A my budeme ju ladiť s modrou teraz, lebo tu je modrá a urobíme si takú vežičku. Hore je červená. A urobíme to jednoducho. Dáme si ju do ľava, lebo my budeme touto vysúvať, tak keby sme si ju dali tu, my si ju dáme inde, my musíme dať do tejto strany, lebo toto vysúvame, vysunieme,
zase zladíme vežičku a zasunieme. Vežička je, ale aj s touto druhou kostkou, s touto bielou. A máme hotový ako keby pár. Teraz ten pár presunieme sem. A to jednoducho, ako keby sme toto teraz neriešili a riešili iba túto kocečku, tú bielu, čo sme v predchádzajúcom kroku robili. Tu nie je biela, ani hore, ale tu je. Dáme ju doprava a furt ju tu vidíme, vysunieme, vložíme, dáme dole. A máme ju tu aj s touto kocečkou. Príklad, teraz toto, oranžová, zelená. My už máme zladenú so zeleným stredom, ale vznikla nám vežička. Vidíme, že patrí sem tá kotečka. Tak my si ju dáme na bok, lebo vysúvame touto stranou. Zladíme si zase vežičku a dáme dole. Vidíme, že sa nám to spojilo. Teraz nič iné zase urobíme, ako keby toto nemali, a iba túto kotečku riešime, že je biela, tu nie je biela, tu nie je biela, tu je biela, tak ju dáme zase doprava, vysunieme, vložíme a zasunieme. No. Teraz červená, zelená, zladíme si ju s červenou. My budeme ladiť farby, ktoré sú po bokoch, nie horné. Napríklad, keby som chcel, že zladím to so zelenou. Vidím, že mi to nie je, lebo zelená je hore. My to budeme ladiť s týmito dolnými farbami. S hornými nie. Ani so zelenou nemôžem teraz, lebo ona je hore. Musím červenou, lebo ona je dole. Tak ladím to červenou, červený stĺp, alebo vežička. Dáme ju do tohto boku, lebo touto budem hýbať. Vysuniem, urobím zase vežičku a zasuniem. Urobená taká dvojica. Teraz nič iné, len zase urobím. Biela kúka na mňa, dám doprava. Vidím, že som si to odložil sem. Vysuniem a mám to urobené. A posledná, modro, oranžová. Zladím si to s modrou. Zase dám to na bok, lebo budem teraz touto vysúvať. Mám to sparované ako keby. Teraz kúkam, že biela kúka teraz z tejto strany na mňa. My sme to vtedy robili furt z tejto, ale teraz kúka na mňa z tejto. Tak ju tam doľava a vložím. Ešte si ukážeme druhú situáciu, ale tá je veľmi podobná. Napríklad, že modrá a červená. Dáme si ju medzi, no nie medzi, ale urobíme si vežičku. Vtedy sme robili vežičku väčšinou tuto, ale teraz môžeme aj v tuto urobiť vežičku. To je rôzne, bude tu vežička alebo tu. Na tých stranách. V rôznych farbách. Ja som si urobil s červenou tú vežičku. Dám do opačnej strany, lebo touto idem vysúvať, lebo ona patrí tu. Ju vysuniem. Urobím znova vežičku a zasuniem. Spravilo sa nám to. Teraz ako keby toto si nevšímam, ale kúkam na túto bielu iba, že idem ju tam proste túto vložiť. Kde patrí biela, kúka túto. Nekúka túto, ani túto, ale kúka túto. Dám ju do inej strany, lebo s touto idem hýbať, lebo patrí tu. Vysuniem, vložím a zasuniem. Teda takisto táto, oranžová, modrá, urobenú vežičku už máme, patrí sem. Dám ju do jednej strany, lebo toto budem vysúvať. Tak vysuniem, urobím ako keby znova vežičku a zasuniem. Spravilo sa nám, že nám to spojilo. Teraz nič iné, len urobím tú bielu iba. A to jednoducho. Není tu ani biela, ani tu, ale je tu. Tak dám do opačnej strany, lebo budem s touto hýbať. A tu mi patrí, lebo oranžová, tu oranžová. Oranžová musí byť tu. Lebo keby som to urobil z opačnej strany, ani by mi to nevyšlo. Tak vysuniem, vložím a zasuniem. Teraz tak tam červená a zelená. Zelená vežička, červená patrí sem so zelenou. Dám do opačnej strany, lebo toto idem vysúvať. Urobím znova vežičku a vložím.
Teraz posledná, oranžová. Zelená, už som mal vytvorenú vežičku, ale nemusí sa stať, môžete si ju vytvoriť. Dám do opačnej strany, lebo patrí to sem a ja to musím vysunúť. Urobím znova vežičku, dám dole, zasuniem ako keby urobené, teraz riešim ako keby biela kúka na mňa. Z tejto strany nie kúka ani tu, ale kúka tu. Dám do opačnej strany, lebo toto idem vysúvať, zasunúť a vložím. A mám druhé poschodie. Môže sa nám stať, ale že sa táto kotečka, ako sa nám tu stala, vymenila. Že je zelená oranžová a je to oranžovo-zelená. A to urobíme jednoducho, keď sa nám takéto niečo stane, my to proste len vysunieme. Dáme doprava, aby sme boli v tomto pásme, lebo my to ideme oddelovať tie farby. Vidíte? Oddelili sme bielo-zelenú oranžovú od zelené-oranžovej. Nemôžete to urobiť akože vysunete a dáte doľava a zasunete. Lebo vám to ste to furt neoddelili od toho, ale my urobíme, že vysunieme, dáme doprava, aby sme boli ako keby furt v tomto pásme a ideme pohnúť dole. Je to oddelené od toho pásma. A teraz už jednoducho vložíme najprv bielu, jak sme sa to naučili. Dám doprava, vysuniem, vložím, zasuniem. A teraz urobím jednoducho zelenú so zelenou vežičkou urobím. A teraz uhnem s ňou, ale vidím, že je tu, vysuniem to miesto, ktoré tam chcem dať. Zase vytvorím si vežičku, pohnem dole, mám ju urobenú. Že je zelená so zelenou, oranžovou. A teraz jednoducho, ako keby sme neriešili toto, ale riešime furt túto ako keby bielu kocečku, že ju dáme na svoje miesto. Kúka na nás, dáme doprava, vysunieme a zasunieme. Jednoduché. Ideme si to na pár príkladoch. No, takže napríklad modro-červená, akurát ju mám zladenú s modrou vežičkou. A vidím, že patrí sem. Uhneme s ňou, lebo ideme pohnúť s touto stranou, aby sme si ju nezničili. Zase zladíme s vežičkou a dám dole. Vidím, že sa nám to spojilo. Teraz už nič iné, toto ako keby neriešim, urobím, že biela patrí sem, biela kúka na mňa, teraz dám doprava. Voilà. Teraz ďalej. Tu máme oranžová, zelená, oranžová patrí sem, vežička sa nám urobila, ale nemusí, vy si ju môžete zladiť. Dáme si ju zase na bok, vysunieme, zladíme si zase vežičku a dáme dole. Urobilo sa nám to, oranžovou, zelenou. A teraz nás nič iné netrápi, iba táto biela, že patrí sem. Takže ako keby sme toto nerobili, ale robíme túto bielu. Že ju ideme vložiť dole. To už vieme. A teraz, jak sa na to kúkam, takto. Táto oranžová s modrou. Oranžová, modrá, ja som si tu teraz zladil. Vidím, zase si ju dám na bok, vysuniem, zladím s vežičkou a zasuniem. Teraz urobím zase iba tú bielu, toto ostatné neriešim. No a posledná sa nám tu zasekla ako keby, obrátila zle. Tak my ju vysunieme, dáme doľava, aby sme boli v tomto furt pásme, dáme dole. Vidíte, jak sa nám to oddelilo od tejto kotečky a z tejto. Vidíme, že už sú vedľa seba, ale sú oddelené. Tak my teraz ideme riešiť túto, že biela patrí dole. Urobíme jednoducho, čo už vieme. Biela je dole. A teraz urobíme červenú-zelenú, čo patrí sem. Vežičku máme urobenú. Dáme si ju doľava, aby sme si ju nezničili, lebo pravo ideme hýbať. Vysunul som to, zladím si ju zase s vežičkou
a zasuniem. Zelená so zelenou, červená s červenou. Teraz nič iné neriešim, toto neriešim. Hľadím, že zase biela je vysunutá. Biela kúka na mňa. Voilà. A mám prvé dve vrstvy Rubikovej kocky. Na poskladanie žltej vrstvy budeme potrebovať vytvoriť žltý kríž. Naučíme sa nové algoritmusy a potom zarovnať ostatné dieliky žltej hore. Sa naučíme. A naučíme sa nový algoritmus, ktorý sa nazýva Sexy Move a robí sa takto R, U, R', U'. Toto je Sexy Move. A keď ho zopakujeme 6 krát, tak by sa nám kocka mala zložiť. Pri robení posledných dvoch vrstiev sa na konci zameráme na žltý kríž. Máme 3 prípady, tretí si ukážeme za chvíľu, ale najprv tieto dva. Prvý je, že sa nám môže stať, že vidíme iba čiaru, druhý je L-ko. Začnem to čiarou, to je urobíme F, Sexy Move, F', žltý kríž máme, vidíme, my neriešime tieto ostatné kocečky. Teraz vzniklo nám tu také L-ko, takže F white, Sexy Move, vrátime naspäť, vzniklo nám žltý kríž. Tieto kocečky nás teraz netrápia. Tretí prípad sa môže stať, že nám vznikne iba bodka. A to urobím jednoduchým algoritmusom a ten je F, Sexy Move, F'. Teraz nám vzniklo L-ko, to tiež vieme. F white, Sexy Move a naspäť ju vrátime. A máme žltý kríž. Ešte si dáme jeden príklad. Pri robenia krížu ignorujeme rohy, aby vás nepomýlili. Vidím, že tu je L-ko. Tak urobím jednoduchý algoritmus F white, Sexy Move a vrátim späť. Mám žltý kríž. Vás trápí iba ten kríž. Po dokončení žltého kríža už nám stačí otočiť žlté rohy. A to jednoduchým algoritmusom. Dole, doľava, hore, doprava. Dole, doľava, hore, doprava. Dole, doľava, hore, doprava. Dole, doľava, hore, doprava. A takto budeme robiť všetko, až kým sa nám dá hore tá žltá. Ale kocka sa nám celá rozmieša. Ale mi to nevadí, lebo nemôžeme sa pomýliť v tomto algoritmuse. Ak sa pomýlime, celá kocka je rozmiešaná a musíme ísť znova. Ale ak sa nepomýlime, tá kocka sa nám znova dá do normálneho stavu, aké sme ho mali. Ako sme ju mali. No a teraz urobíme to isté. Dole, doľava, hore, doprava. Dole, doľava, hore, doprava. Takto to furt robíme. Nikdy nemôžeme zabudnúť to, že keď už máme ten správny ťah urobiť, že ešte dať rýchlo doprava. Už potom posledné dve kocečky. A robíme vždycky na tejto strane, na ľavej. Takže dole, doľava, hore, doprava. Kocka je tak, ako sme mali a žltá je so žltým stredom. Ukážeme si to ešte na jednom príklade. Teraz sú tu iba tieto dve zle, ale môžu byť, že 3 dobré a 1 zle. To je podľa kocky, jak sa poskladá. Ale my tu máme iba 2 zle. Vždycky začíname zo ľavej strany a ideme urobiť algoritmus. Dole, doľava, hore, doprava. Dole, doľava, hore, doprava. Ďalšiu, lebo tu už máme hotovú. Dole, doľava, hore, doprava. Dole, doľava, hore, doprava. Dole, doľava, hore, doprava. Dole, doľava, hore, doprava. Kocka sa nám rozmýšľala, ale znova poskladala, tak ako sme ju mali. A máme aj horok spravený. Ukážeme si poskladanie žltej farby ešte raz. Takže najprv musíme urobiť žltý kríž. Toto poznáme, že F, Sexy Move, F', žltý kríž máme. Teraz idem od konca. 3 kocečky sú zlé, 1 je dobré. Takže algoritmus je dole, doľava, hore, doprava. Takto to furt budem robiť, pokiaľ sa mi neurobí dobre. Mám dobre. Dole, doľava, hore, doprava.
A už posledná. A žltá je na svete. V predposlednom kroku si budeme vytvárať také oči, ako že tu bude modrá, zladiť s modrou farbou, že modrá, keď tu je červená, tak tu červená, keď tu je zelená, tak zelená, a keď tu je oranžová, tak oranžová. To budú také napríklad tieto dve bodky. A keď nám vzniknú takéto dve rovnaké farby, my si ich zladíme s tou farbou, ktorá je na tých kocičkách, a ja som tu mal teraz zelenú, tu som mal zelenú a dve také oči. Ja si to zladím so zelenou, a keď mi vznikli dve oči, tak som si to zladil so zelenou. A ja si to dám dozadu. A urobím jednoduchý algoritmus, a ten je R', U, R', D2, R, U', R', D2, R2. A vznikli nám všade oči. Oči sa rátajú aj vtedy, keď je celý riadok ako keby poskladaný, že je na správnom mieste, že oranžová. Nie sú iba oči, že je modrá, a tu je zlá. Oči sú aj, že červená, nemusí byť dobré, červená, že dve červené. Aj tu sú oči, aj keď je táto dobré. Ale môže sa stať, že nikde nemáme oči. Vidíte, že nikde nie je modrá, červená, zelená a oranžová. Nikde nie sú rovnaké farby. Že dve také rovnaké, že modrá, alebo zelená, ani červená, ani oranžová. Nikde nie sú. A to urobíme tým istým jednoduchým algoritmusom. Si ich vytvoríme z hociakej farby, teraz to je jedno. Ja začnem najprv, že zelenú si dám dozadu, ale môžete dať hociakú farbu, keď nemáte oči, a to je jednoduchým algoritmusom, tým istým R', U, R', D2, R, U', R', D2, R2. No, a vznikli nám niekde oči. A tu nám vznikli červená s červenou. My ich akôr máme zaradené, že pri červenej farbe, ale vy to nemusíte mať, vy si to zaradte pri tú správnu farbu. Ja ich mám zaradené, červená s červenou, vidím, že mi vznikli oči. A keď mi vznikli oči, ja si ich dám dozadu a urobím ten istý algoritmus. R', U, R', D2, R, U', R', D2, R2. No. A vznikli nám oči. Modrá, červená, zelená, oranžová. Posledný krok na poskladanie Rubikovej kocky sa budeme snažiť tieto kocičky dať na správne miesta. Zelená je v zelenej farbe, už správne. Ale modrá, červená, oranžová je mimo svojich farieb. Ako aj táto. Ale môže sa stať, že ani jedna z týchto kocičiek nie je správne. Že červená je zle, zelená je zle, oranžová je zle a modrá je zle. A v takýchto prípadoch sa robí jeden algoritmus a ten je R, U', R, U, R, U, R, U', R', U', R2. Kocka je poskladaná. Ďalej, keď není tu žiadna urobená jedna farba, že tu by bola zelená kocečka, správne, ako sme mali v tomto prípade, a tieto 3 sú zlé, lenže v tomto prípade sú všetky tieto 4 zlé. A to urobíme takisto. R, U', R, U, R, U, R, U', R', U', R2. Vzniklo nám, že jedna sa dala na dobré miesto, už iba posledné 3. Tu, ktorá sa nám dala, že už je celá hotová, dokončená, si ju dáme dozadu. A urobíme to isté, ešte raz. R, U', R, U, R, U, R, U', R', U', R2. Kocky sú poskladané. Ale môže sa stať, že ten krok bude vyžadovaný ešte niekoľkokrát, ako v tomto prípade. Tieto 4 nám nesedia. Urobíme ten krok. Máme tu jednu stranu. Dáme si ju dozadu
A zase urobíme ten krok. Ale vidíme, že to ešte nie je furt poskladané. Tak ešte znova urobíme ten krok. A kocka je poskladaná. No a na konci tohto videa si ukážeme, ako ju celú postavíme. Takže základ je biely kríž. Urobíme si biely kríž. No, biely kríž máme urobený. Tieto kocečky nás netrápia, iba ten biely kríž. Keď máme biely kríž, tak začíname ladiť stred. Je zelený stred so zeleno-bielým, oranžový s oranžovo-bielým, čo sa nám teraz dal, modrý s modro-bielým, červený s červeno-bielým. No ale keď už vidíme, že oranžový stred alebo hociakej farby, čo sa vám dalo, že ladí s tou farbou, akou má, dáme ju hore pri žltý stred. No a teraz ideme ďalšie ladiť, napríklad modrý stred, ideme s modro-bielou, hľadám, kde je modro-biela, tu je zelená, tu je modro-biela. Tak ja si ju dám na modrý stred, ladím to, modrá s modrou, dám pri žltý stred, hore, no a teraz idem si červenú. Tu není tá správna kocečka, ale tu je červeno-biela. Červený stred musí byť červeno-bielou zladený. Máme zladenú, dáme dvakrát hore, pri žltú. Teraz zelená sa nám dala, ale nemusela. Zelená so zelenou bielou, ale nám sa dala. Tak ju dáme dvakrát hore. Vznikol nám ako keby taký kvet. A dáme zase dvakrát dole na biely stred, do bieleho stredu. Vznikol nám biely kríž, ale aj s tými stredami. No a ďalší krok je urobiť prvú vrstvu Rubikovej kocky. Prvé poschodie ako keby. A to urobím jednoducho. Kúkam sa, kde je napríklad táto modro, červeno, biela, modro, červeno, biela. Dám si ju medzi, čo mám, medzi. A táto kocička patrí sem. Tuto. Vidím, že tu není biela, ale ani tu není biela. Ale tu je biela. Nebudem to robiť z tejto strany, ani z tejto strany, ale z tejto strany. A kúka kocečka na mňa. Z tejto strany, a nie z tejto, ani z tejto. Ja ju dám doprava, aby som si ju uhol, lebo touto vysuniem. Ja ju zase ako keby s tými stredami, že modrý, červený, biely dám medzi a zrovnám ju s tou bielou a zasuniem. Teraz napríklad tento horný sa nám dal. A máme ho akorát medzi oranžovou, modrou a bielou, ale nemusel sa stať. Tak ja ho vysuniem, dvakrát otočím a zasuniem. Vidím, že už je na týchto bočných stenách, nie na tejto hornej. Dám ho medzi oranžovou, modrú, bielu. Tu není tá biela, ani tu není tá biela, ale tu je tá biela. Tak ho dám zase doprava, lebo touto hýbem. Zase dám medzi tie stredy oranžový, modrý a biely. Biela zladí s bielou a zasuniem. To isté je so oranžovo-zeleno-bielým, je medzi, ale biela zase kúka hore, tak ho vysuniem, dvakrát pretočím a zasuniem. Dám si ho zase medzi, zelenú, oranžovú, bielu. Tu není tá biela, ale zase je tu. Môže sa vám stať, že bude aj tuto tá biela, mne sa teraz dáva, že je furt tuto tá biela. Zase doprava, vysuniem, vložím, zasuniem. No, kúkam sa, že na prvé poschodie ešte nám treba túto kocečku a vidím, že ona je na správnom mieste, len zle otočená. Tak ja si ju vysuniem, dvakrát otočím a zasuniem. Teraz vidím, že není hore, ale je na týchto bočných stenách tá biela farba. Dám si ju medzi červenú, zelenú a bielu. Tu není tá biela, ale zase je tu. Čo sa nám teraz dala. Dám ju zase doprava, vysuniem, zasuniem, vložím. Ale nemusela byť tá biela farba furt tuto. Môže byť tuto, rôzne môže byť tie farby. Ale nám sa dávala teraz tuto, ale to nemusím. Dobre. A ďalší krok. Urobiť druhé poschodie Rubikovej kocky. A to by nemalo byť pre vás žiadny problém. Proste napríklad oranžová a modrá. Tu má byť oranžová a modrá. Vidím, že oranžová a modrá je tu. Zladím si ju s modrou, ja ju teraz mám. Uhnem si ju, dám si ju ako keby doprava, lebo ja idem touto pohyňať, lebo túto to chýba. Vysuniem
Urobím si zase vežičku a zasuniem. Vidím, že to mám spravené. Modrá, modrá, oranžová, oranžová. Teraz nič iné. Toto ako keby si zakrieme a ideme iba tú bielu farbu, že táto kocička patrí sem. Netrápi nás, že toto máme už urobené. Kúkam na tú bielu, že biela. Není tu tá biela, ale ani tu. Ale je tuto. Keď je tuto, ja ju dám doľava, alebo toto pohnem, aby som si ju nezničil. Ja ju vysuniem, zasuniem, vložím. A je tu. Teraz dáme červená a modrá, dám červenú vežičku, zladil som si ju. Túto nemôžem modrú zladiť s modrou, lebo modrá je hore. Čo je? Všetko je hore, to sa nedá zladiť. Ale čo je po bočných stranách, to sa dá zladiť. Ako červená. Dám si ju zase doprava, aby som si uhol s ňou. Ja ju toto vysuniem, urobím zase vežičku a zasuniem. Urobilo sa nám to a teraz si to zakrieme a ideme urobiť iba tú modrú. Biela kúka na mňa, z tejto strany, nie z tejto. Daj mu doľava, vysuniem, vložím, zasuniem. No a teraz červeno-zelená, akurát to máme zladené. Patrí sem, dám ju doľava, lebo toto vysuniem, kde to chýba, to miesto. Urobím zase tú vežičku a zasuniem. Červená, červená, zelená, zelená. Ladí nám to. No, teraz si to zakriem, idem urobiť iba tú bielu farbu iba, že tu není, ale tu je tá biela farba. Tak si ju dám do pravej strany, lebo touto pohnem, lebo ona chýba tu, ako keby. Ja ju vysuniem, vložím a zasuniem. No a máme druhé poschodie Rubikovej kocky. No, teraz, keď máme urobené prvé dve vrstvy, je dobre si urobiť žltý teraz kríž. A ten si urobím jednoducho. Vznikla nám iba bodka a to vieme, že F, sexy move, F prime. Keď vzniklo L-ko, že nám vzniklo teraz L-ko, to je F white, sexy move a dáme späť. A máme žltú stenu. My sme preskočili teraz ten krok, že sme nemuseli dávať dole, doľava, hore, doprava, že sa nám to dalo. Ale vám sa to nemuselo stať, tak vy musíte urobiť ten krok. Ale môže sa stať, že naraz vyjdú všetky žlté vrstvy, žlté kocečky hneď hore. A čo mi to teraz vyšlo? Tak idem normálne. Keď mi vznikli všetky žlté hneď hore a nemusel som urobiť ten krok, že dole, doľava, hore, doprava, tak idem si urobiť oči. Modré s modrým, zelené s zeleným, červené s červeným a oranžové s oranžovým. Vidím, že tu už mám hotové oči, tieto dve oranžové. Tu nemám oči, lebo tu je modrá a tu by musela byť modrá. Tu je zelená a tu by musela byť zelená. Tu je červená a tu by musela byť červená, aby to bolo tie oči. No ale keď mi vznikli tuto tie dve oči, ja si to tam zarovnám s tou farbou, tu je oranžová farba, tak si to zarovnám s oranžovou farbou a dám si ju dozadu, tie oči. Urobím ten algoritmus. No. A keď máme hotové všade oči, tak si to zarovnáme s tými farbami. No. A urobíme posledný algoritmus a kocka by sa mala zložiť. Ešte raz, keď nám to nevyšlo. No. A kocka je zložená. To by bolo na dneska všetko. Ak som ti pomohol poskladať Rubikovú kocku, som veľmi rád a nezabudni ma podporiť lajkom a kliknúť ten odber. Vidíme sa na budúce. Čau.